Ahojte deti, vítam vás späť na mojom kanáli, kde vás učím nové a zaujímavé veci. V tomto videu sa naučíme nových 5 písmenok, milé deti. Tak poďme na to, nestracajme čas. Dnes to bude písmenko J. J ako jablko. Jablko je ovocie, ale chutné. Jablko je červené, zelené a batéria. Jablko je plné vitamínov a látkyny. Jablko je dobré na zuby a na trávenie. Jablko, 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 spierajme spolu o jablko. Jablko, jablko je ovocie, ale chutné. Jablko je červené, zelené a batéria. Jablko je plné vitamínov a látkyny. Jablko je dobré na zuby a na trávenie. Jablko, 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 spierajme spolu o jablko. Jablko, Jablko je dobré pre tvoje zdravie, pretože má v sebe veľa vecí, ktoré ti pomáhajú byť silný a zdravý. Jablko ti pomáha mať pekné zuby, kosti, svaly, oči a pokožku. Jablko ti tiež pomáha mať dobré trávenie a nebyť chorý. Jablko môžeš jesť tak, ako je, alebo si z neho môžeš urobiť rôzne dobré jedlá, ako koláče, šaláty alebo detskú výživu. Detská výživa je jablková kaša, ktorú si môžeš uvariť doma a pridať do nej iné ovocie alebo korenie. Detská výživa je veľmi chutná a zdravá. Jablko je teda skvelé ovocie, ktoré by si mal jesť každý deň. Tak to bolo J ako jablko. Druhé písmenko, ktoré vás dnes naučím, je K ako krokodíl. som krokodíl, som zelený, mám veľký chvost a zuby ostré. Som rýchly, som šikovný, mám veľkú hlavu a oči lesklé. Som hladný, som smedný, mám chuť na ryby a vodu čistú. Som krokodíl, som zelený, spievam si túto pieseň. Krokodíl, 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 krokodíl. Som krokodíl, som hravý, spievam si túto pieseň. Krokodíl, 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 krokodíl. Som krokodíl, som hravý, spievam si túto pieseň. Krokodíl je veľké zviera, ktoré žije v teplých krajinách pri riekach. Má dlhé telo, 4 nohy, dlhý chvost a veľkú papuľu s ostrými zubami. Krokodíl je mäsožravec, čo znamená, že sa živí inými zvieratami. Dokáže plávať veľmi rýchlo a loviť ryby, vtáky, antilopy a dokonca aj ľudí. Krokodíl sa môže dožiť viac ako 100 rokov a je to jeden z najstarších druhov živočíchov na Zemi. Som krokodíl, som zelený, mám veľký chvost a zuby ostré. Som rýchly, som šikovný, mám veľkú hlavu a oči lesklé. Som hladný, som smedný, mám chuť na ryby a vodu čistú. Som krokodíl, som zelený. Tak to bol krokodíl. K ako krokodíl. Tretie písmenko, ktoré vás dnes naučím, je L. A L ako? No predsa, lev. Som levík, som hravý, mám veľkú hrdosť. Som silný, som statočný, mám zlatú srsť. Som priateľský, som veselý, mám dobrú náladu. Som levík, som hravý, spievam si túto pieseň. Levík, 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 levík. Som levík, som hravý, spievam si túto pieseň. Som levík, som múdry, mám veľa znalostí. Som zvedavý, som učenlivý, mám veľa otázok. Som láskavý, som štedrý, mám veľa priateľov. Som levík, som múdry, spievam si túto pieseň. Levík, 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 levík. Lev
Lev je veľký a silný mačkovitý šeliak, ktorý žije v Afrike a Ázii. Je to kráľ zvierat, pretože má na hlave hrdú hrivu a vie poraziť aj väčšie zvieratá. Lev je tiež rodinný typ, pretože žije v skupine, ktorá sa volá levý rod. V levom rode sa starajú o seba, lovia spolu a chránia svoje územie. Lev sa živí mäsom, ktoré uloví sám alebo s pomocou levičiek. Levičky sú menšie a štíhlejšie ako levy a nemajú hrivu. Levičky sa starajú o mláďatá, ktoré sa volajú levičatá. Levičatá sú veľmi roztomilé a hravé a rýchlo sa učia od svojich rodičov. Lev je teda úžasné zviera, ktoré si zaslúži rešpekt a obdiv. Tak to bolo L ako lev. Ďalšie písmenko, ktoré vás dneska naučím, je písmenko M ako melón. Sweet melon, juicy and tasty. Melon is healthy and yummy. Melon is green and yellow. Melon is a friend to everyone. Oh yeah, melon, melon. Let's sing together about melon, melon, melon. Let's eat it in the morning, noon and night. Oh yeah. Melón je veľké a šťavnaté ovocie, ktoré má guľatý tvar a žltú, zelenú alebo škvrnitú šupku. Vnútri je mäso melónu, ktoré môže byť biele, žlté, oranžové alebo ružové. V strede je dutina s čiernymi alebo bielými zrniečkami, ktoré sa dajú jesť alebo vyhodiť. Melón je veľmi zdravý, pretože obsahuje veľa vody, vitamíny A, C, B a E, minerály ako draslík, horčík, vápnik a železo a antioxidanty, ktoré chránia bunky pred poškodením. Sweet melon, juicy and tasty. Melon is healthy and yummy. Super, to bolo písmenko M ako melón. Super, to boli 4 písmenka. A posledné písmenko, ktoré vás dnes naučím, je písmenko N ako nanúk. Som nanúk, som chutný, mám rôzne farby a tvary. Som sladký, som osviežujúci. Mám rôzne chute a tvary. Som mäkký, som ľahký, mám rôzne ozdoby a polevy. Som nanúk, som chutný, spievam si túto pieseň. Nanúk, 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 nanúk. Som nanúk, som chutný, spievam si túto pieseň. Nanúk je mrazený dezert, ktorý sa robí z mlieka, smotany, cukru, ovocia, čokolády, orechov alebo iných prísad. Nanúk sa dáva do formičiek, ktoré majú paličky, aby sa dal ľahko držať a jesť. Nanúk je veľmi obľúbený najmä v lete, pretože osviežuje a chutí. Nanúk sa dá kúpiť v obchode, alebo si ho môžeš vyrobiť doma podľa svojej chuti. Na internete nájdeš veľa receptov na domáce nanúky, napríklad z melónu, jahôd, banánu, čučoriedok, ananásu, tvarohu, mascarpone alebo kokosu. Super, tak to bolo písmenko N ako nanúk. Takže to bolo, milé deti, odo mňa všetko v tomto videu, ale poďme si ešte zrekapitulovať, aké písmenka sme sa naučili. Prvé písmenko, ktoré sme sa dnes naučili, bolo... No predsa... J. Ako jablko. Druhé písmenko, ktoré sme sa dnes naučili, bolo K
Ako krokodíl. Tretie písmenko, ktoré sme sa dnes naučili, bolo L. Ako lev. Štvrté písmenko, ktoré sme sa dnes naučili, bolo M. Ako melón. A posledné písmenko, ktoré sme sa dnes naučili, bolo N. Ako nanuk. A ten si idem dať, lebo mám docela hlad. Ak sa vám video páčilo, budem rád, keď ma začnete sledovať. Ahojte.